Príjemný dobrý večer, dámy a páni, milovníci kultúry, vítajte na Stromoradí v Prešove a dnes budeme hovoriť o tom, kam kráča kultúra v tomto meste. Ja by som na úvod veľmi rád privítal mojich dnešných hostí. Začnem Barborou Rusiňákovou, riaditeľkou Parku kultúry a oddychu v Prešove. Vítaj, Barbora. Matúš Binc, programový a projektový manažér Košické kultúrne centra K13. Vítaj, Matúš. Marek Hrubčo, iniciátor kultúrneho centra na sídlisku Sekčov. Vítaj. Zdravím. Martin Višňovský, hudobník a manažér klubu Stromoradie, v ktorom sa práve nachádzame. Vítame u teba. Adam Macejko, architekt z ateliéru Stoha architekti, spoluautor projektu rekonštrukcie kina Skala. Vítaj, Amo. Takže na úvod taká otázka na rozohriatie. Čo si predstavíte pod pojmom kultúra? A teda, či Prešovčania žijú kultúrnym spôsobom života? A teda, či využívajú kultúru naplno a či je majú dostatok v tomto meste? Poprosíme Barboru na začiatok. Ďakujem pekne. No, kultúra má určite nejakú definíciu, ale skôr tak podľa mňa myslím si, že kultúra je kultúra života, to, čo žijeme dennodenne, má svoju kultúru a potom kultúra v spojení s umením. Vyhľadávam nejakú kultúru za cieľom zabaviť sa, vidieť niečo nové, rozšíriť si obzory. Čiže ja to v takýchto dvoch rovinách vnímam. Akú kultúru vlastne vyhľadávajú Prešovčania podľa teba? Rôznorodu. My to vidíme cez PKO a teraz posledný rok bol, je to krásna ukážka toho, že je záujem aj o jarmok, gastro, možno akože lango, štrdelník a podobné veci a je záujem aj o street food. Čiže myslím si, že Prešov je relatívne veľké mesto, má rôznorodých obyvateľov a teda aj tá poptávka po kultúre je rôznorodá. Ja by som osobne bola radšej, teda žiada sa mi, aby sme boli možno trošku náročnejší na to, akú kultúru konzumujeme, akú vyhľadávame. Ale dnes je stav taký, že je veľký dopyt po zábave a je aj dopyt po vyššej kultúre, možno trošku menší. Ty máš možnosť porovnať vlastne aj, žila si v iných mestách, ako je to inde, respektíve máš pocit, že tá vyššia kultúra je inde na väčšej úrovni, čo sa týka obyvateľstva, alebo je to stále percentuálne približne to isté? Ja som žila v Kodani, teda v jednom meste v zahraničí, tak dlhodobejšie. Myslím si, že čím je mesto väčšie, tým má väčšie percento ľudí, ktorí chcú viac. Čiže Kodaň, hlavné mesto Dánska, tam bola obrovská masa ľudí, ktorí vyhľadávali netradičné formy, až také akože abstraktné umenie a umenie ťažké na pochopenie. Ale myslím si, že je to veľkosťou mesta a určite v tom meste ale boli aj ľudia, ktorí hľadali zábavu bez nejakej vyššej pridanej hodnoty. Matúš, ty funguješ vo väčšom meste, v Košiciach. Takže ako je to s kultúrou, ak to porovnávaš teda Prešov, Košice, vidíš určité rozdiely, ako to vidíš ty zo svojho pohľadu? Tak hlavným rozdielom je, keď porovnám tie mesta, že Košice majú až pretlak, povedal by som, infraštruktúry, ktorá tam funguje v rámci kultúry. Prešovu to chýba, veríme, teda všetci asi, že tá Skala sa podarí a podobné nové projekty. To je asi ten základ, že keď chceš robiť kultúru v Košiciach, tak sa ti naskytne hneď niekoľko možností, kam by si mohol ísť. Tu sa to ťažšie hľadá, lebo ako keby tej zriadovanej kultúre dlho to nedostala nejakú finančnú injekciu, ktorá by tomu nakopla, ktorá by tu priniesla nejaké nové kultúrne centrum a podobne. A tá prvá otázka podľa mňa je na jednej strane veľa kultúry a na druhej strane málo kultúry. Z môjho pohľadu, ja to začínam vnímať ako keby, že sa robí veľmi veľa podujatí, či už sú to komerčné veci alebo podobne. Mne chýba to, čoho sa chytli iné veľké mesta, ktoré sú lídrom vo svete, a to je kultúra verejného priestoru. To, čo žiješ každý deň, že ty nemusíš vyhľadávať podujatie, ty sa prejdeš mestom,
to je nejaká kultúra, tým sa mení bežný život. A to sa do istej miery začína diať v Košiciach. To je, ale to vlastne nemôžeš robiť zo dňa na deň, to je ten prerod toho mesta. A nie je to chyba, povedzme, fungovanie OOCR-ky, že povedzme, Visit Košice funguje na určitej báze a robí to už dlho a spája jednotlivé kultúrne inštitúcie? Myslím si, že to nerobí Visit Košice. To je vlastne ten prerod toho mesta, chvála Bohu za to EHMK vtedy. A postupne, vieš, tam poviem to tak, že keď urobíš komerčnú vec v Košiciach, tak nemá taký úspech, ako keď tam urobíš častokrát alternatívu. Ľudia to tam vyhľadávajú, tam bežne vojdeš, neviem, či poznáš starý klub, ktorý robil Jano Galik. Vojdeš do miestnosti, kde by si sa bal vojsť, a tam nájdeš 40 ľudí, ktorí si čítajú knihu. To nemáš v iných mestách, hej? Že to sa tam naučili, tak sa tí, aj mládež už sa naučila akože vnímať trošku ináč kultúru, navštevovať výstavy a podobne, vunu a tak ďalej, mladí ľudia čo robia. Čiže Prešov potrebuje ešte dozrieť, ako potrebujeme čas, aby sme žili takým mestským spôsobom života, alebo myslíš, že je to tou rurálnosťou toho Prešova, že vlastne na tých sídliskách vlastne žije už teraz tretia generácia vlastne ľudí, ktorí boli prisťahovaní z obcí a vlastne potrebuje ešte ako keby inú generáciu, alebo v čom to vlastne je? Myslím si, že tomu veľmi pomôže nejaká injekcia ako keby do kultúrnej infraštruktúry. Poviem príklad, keď vybuduješ nový futbalový štadión, tak ti to automaticky pritiahne ľudí na ten futbal, aj ktorých to nezaujíma. A postupne možno dostanú nejakú myšlienku, že OK, má to zmysel. To isté sa stalo aj v Košiciach pri tej kultúre. Vynovili sa nové centra, vyzerá to tam pekne, máš tam park, tak prirodzene ideš tam, dáš si tam deku, necháš tam behať deti. Okolo toho, keď sa deje nejaká diskusia, koncert alebo podobne, tak to začneš vnímať. Keď toho je na viacerých, keď sa to deje na viacerých miestach, tak sa ti začne meniť ten život, hej. Podľa toho si vyhľadávaš sídlisko, kde budeš bývať, podľa toho si vyhľadávaš, kam ideš na zmrzlinu a podobne. Že vlastne chýbajú také ostrovy, vlastne pozitívne deviácie aj v tomto meste, aby vlastne ponúkli určité možnosti pre tých ľudí. Áno, áno. A do istej miery je istej kultúry podľa mňa až veľa, a na druhú stranu niektorej kultúry je veľmi málo. Dobre. Maťo, ty si frontman jednej veľmi úžasnej kapely, či Kilikitua. Čo ty a kultúra, ako ty vnímaš ľudí v meste, za ako kultúrou vlastne Prešovčania pasu? Ťažko mi, toto je taká ťažká úvodná otázka. Myslím si, že sú akéby funkční, čiže keď je ten nápad dobrý, tak sa zúčastnia aj. Čiže nevidím tam taký, že by sa im nechcelo, alebo že ich treba presviečať a podobné one. Proste ak si vyberú niečo, čo ich zaujíma, tak idú do toho. Majú si z čoho vybrať Prešove? Ja si myslím, že hej, určite je to lepšie ako Svetom Juri, čiže tam je to dospojené s vínom často, takže tu je taká pestrosť väčšia, hej. Dobre, čiže už sme sa vlastne odlepili ako keby od tej papučovej kultúry aj v Prešove a už je to na dobrej ceste? Tak to vidíš? No ono je to podstatné to, že čo my hľadáme, čo má byť ten cieľ, hej? Lebo vždy hovorí o tom, že vlastne nám niečo chýba, ale vlastne nevieme, čo chceme, tak to je super, len to nenájdeme nikdy. Čiže my nemáme stanovený cieľ, čo je akoby to finále tej kultúry, že co to je, že Sting v Stylárene je treba prekočiť sa finále kultúry, alebo veš, Darinka Lincová v našej hale hadzanárskej. Proste my nemáme cieľ, že to je akoby to, čo my chceme. Hej? Čiže tá definícia toho, čo ideme dosiahnuť tou kultúrou, vlastne neexistuje. Akoby, hej? Čiže ono sa len tak, akože, chápeš. Len sa tak v tom akoby trochu, akoby každý putuje nejakým príbehom, ale nemáme to úplne stanovené, že jak sa chceme, jak mesto ukázať, alebo že čo je ten cieľ toho, že to mesto by malo akoby vyzerať pod tou značkou nejakým, teraz mi nenapadajú slova, ale... Mm-hmm. Čiže nejaký taký kultúrny brand, respektíve nejaký, ako keby to mesto malo mať nejakú, fungovať na nejakej platforme, ale Prešov je vlastne mesto kapiel, to je vlastne taký, nechcem to teraz prehnať a nájsť nejaké anglické ekvivalenty toho, ale nebudeme prehnať, ale že... Myslíš Poprad? To je tiež po anglicky. Tak to hlásia vo vlaku. To myslím, že to je ešte keltské, nie? Podľa rieky Poprad. No ale
Každopádne, máme sa o čo oprieť v tomto meste? Existuje niečo, lebo ty si vlastne súčasťou klubovej kultúry. Hej? Ty si vlastne, funguješ v tomto klube, sám si ho vybudoval, stalo to veľa námahy, úsilia a zdrojov. Oplatí sa urobiť takúto investíciu v Prešove? To je tiež taký pohľad, lebo my sme to robili preto, lebo sme nemali akéby sálu pre nás, kde by sme úplne odohrali koncert. Čiže väčšinou, aj keď boli kluby, aj Kristiány a tak, oni boli zameraní trochu na inú muziku. No inú, akože v podstate na muziku, ale my sme to chceli urobiť tak, aby to bolo otvorené akéby aj tým rockovým kapelám, aj in, proste, ktorí naozaj používajú repráky, aj, že nie je to proste... Tak, no a to sme nemali, tak my sme viac menej akéby v rámci toho, tej spätnej výmeny si tu pozývame kamarátov zahrať tie koncerty. Hej. Čiže my sme mali jasný cieľ, že to by mal byť zmysel toho. Či sa to oplatí, to ešte nevieme, lebo to zistíme až keď splatíme tie úvery, tak to sa potom uvidí akéby prvýkrát, hej, že či to akéby dáva nejaký zmysel. Že neradiš takúto investíciu ako ďalším po tebe, či... Teraz som prepočul, prepáč, lebo by zhaslo, nie som si... Som normálne na chvíľu bol v robote, zhaslo a nie som sa... My viacerí vyjasneme dneska, myslím, ale teda či radiš niekomu takúto investíciu, ty si ju urobil a teda či keby išiel niekto v tvojich šľapajách, či by si povedal, áno, urob to, lebo akože je to fajn a... No, nemyslím si, že to musí mať stále len ten ekonomický rozmer. Podstatné je to, či ten človek je pri tej robote rád a či ho to baví a naplňa ho ten deň. To je akéby zmysel toho, hej? Že nemusí to vždy splňať, akéby len, že tá ekonomika je dôležitá. Veľakrát je dôležité aj to spoločenské okolo toho. A v tomto prípade pre mňa je to dôležitejšie, ako ekonomická vec. Mm-hmm. Marek, čo ty kultúra Prešov a Prešovčania, kultúrni Prešovčania a Prešovčania v kultúre a... Ja v prvom rade ďakujem, že si ma pozval do tejto výnimočnej spoločnosti. Ja som sa cítil taký, že okej, sami aktéri kultúrni, iniciátorom, ale v zásade no, mal by som už niečo začať robiť tam. Na Sekčove. Áno, bývam na Sekčove. Dostaneme sa k tomu centru bližšie tomu neskôr, sa ešte ale tá tvoja otázka bola o kultúre, tá prvá. Tak sú rôzne pohľady na to, že čo to je, hej, tá kultúra, my sme sa tým trošku zaoberali. Pre mňa je kultúra tvorivý akt, to znamená, že všetko, čo človeka presahuje nejakým spôsobom ponad tú bežnú existenciu. Takže myslím, že Exupery to nazval, že človek nie je iba mech vnútornosti. Takže niekto iný to nazval, že na východe to je boj o prežitie, existenčný v podstate, tak tá kultúra je nad tým samozrejme. A potom ešte by som to odlišil od slova civilizácia, to sú také praktické veci, ako je napríklad toto mesto. Ale kultúra naozaj je niečo, kde je ten prvok tvorivosti a kreativity. Ja si myslím, že v Prešove je množstvo kreatívnych, tvorivých ľudí a podľa mňa čoraz viac tvorivých ľudí, ktorí sa tu aj vracajú a je to obrovská príležitosť pre nich, aby sa dali dohromady, aby sa spojili na takéto fóra a aby vytvorili nejakým spôsobom možno aj takú nejakú stratégiu alebo proste nejakú víziu tej kultúry v Prešove. Majú tí ľudia podľa teba takú nejakú títo tvoriví ľudia, povedzme aj výtvarníci, lebo nie je to len o kapelách, ale aj o výtvarníkoch, o povedzme literátoch, majú takúto platformu v Prešove, majú šancu dať o sebe vedieť, alebo musia odísť do Bratislavy minimálne alebo do Prahy, alebo ja neviem do Kodane, aby sme ich znova objavili. Myslím si, že neexistuje takáto platforma ešte spoločná, že existujú možno nejaké také oddelené svety. Ja som sa nedávno zaoberal Francom Kafkom, mali sme tu aj Milana Richtera v krajskej knižnici, to sú také sporadické veci, ktoré akože občas sa podaria a v tej Prahe jednoducho mali svoje kruhy rôzni ľudia, stretávali sa v rôznych kaviarniach, hej, a riešili rôzne témy, takže si myslím, že
a tí intelektuálni samozrejme, ale takisto aj výtvarníci, ale aj rôzne iné oblasti kultúry. Takže si myslím, že toto musí dozrieť samo, že tá kultúra je nejaká vec, ktorá ide z dola nahor, že sa to nedá riadiť z hora na dol, že ak niekto rozhodne, že teraz tu ustanovíme nejakú kultúrnu inštitúciu, takže tá kultúra bude existovať. Podľa mňa to existuje ako keby z dola nahor, že určite potrebuje podporu, určite potrebuje nejakým spôsobom zázemie, ale de facto tú kultúru tvoria ľudia. Čiže ja si myslím, že takéto stretnutia a takéto diskusie treba rozvíjať, treba pokračovať, ale my sa teším, že takáto tu vznikla, keď tu nie je veľa ľudí, ale to môže znamenať aj to. To znamená aj to, že teda, že sú aj iné podujatia. Ja som dostal, akože pozýval som viacerých, ale išli na nejaké iné podujatia, čiže tá kultúra funguje aj vďaka tuto Barbore, takže, ktorá tu priniesla taký nový šmrc do tohto priestoru. Čiže to nemusí byť veľa ľudí. Čiže ja som ako keby spokojný s Prešovom a vidím tu veľký potenciál. A už tu ostaneš teda? Nepôjdeš zasa niekde mimo, hej? Chcem tu ostať, áno. Dobre, Amo, ty kultúra, pohľad architekta na Prešov a kultúrnosť, kultúru, to, v čom sa ľudia hýbu. Takže, dobrý deň. Pohľadu. Z môjho pohľadu konzumenta kultúry, keď som prišiel vlastne z veľkého mesta, z Prahy, späť do Prešova, tak samozrejme, čo bolo spomenuté, v tom verejnom priestore zrazu nič. Deje sa nejaká akcia, tak v Stromorade, Christiania, Wave, PKO. Čiže možno, že poznáme tie miesta, ale nedostáva sa to vonku. Čo je taký ako pre mladého človeka, ktorý má nejaké tie ciele sa vrátiť domov, takže škoda, že to tam nie je. A možno, že aj s novou generáciou by to mohlo prísť, možno s novým aj zriadením v meste, s tým, že vlastne Košice na tom dosť získali a ja ako konzument, ktorý celkom rád chodí do toho verejného priestoru a verejný priestor rád tvorí, tak vidím, že Košice na tom enormne získali a ešte donedávna v porovnaní s Bratislavou bol to veľmi mestský nejaký feeling alebo pocit toho, že fakt som v meste, nie som na nejakom predmestí, prípadne nejakom zoskupení objektov a ľudí na nejakom mieste, ale je to naozaj mestská štruktúra, mestský život, mestské fungovanie. Čo sa týka architektúry v Prešove, spravili sme jednu veľkú chybu v minulosti, že sme vlastne zrušili, vedenie mesta zrušilo pozlavného architekta ako niepotrebný, čo sa momentálne opravuje, a dúfam, že s dobrým koncom, s tým, že vlastne tento človek by mal naozaj určiť, ako by mala to mesto kultúrne, vizuálne napredovať, funkčne napredovať a tvoriť či kultúrnejší priestor, či regulovať tú výstavbu, ktorá často kultúrnou nie je a často zasahuje do toho už dobre fungujúceho mesta, prípadne historicky dobre fungujúceho mesta. A preto sme na dobrej ceste, verím tomu, ale ešte sme na dlhej ceste. Čiže ako hodnotíš, povedzme, verejný priestor, kde vlastne by sa mali odohrávať, kde by sa tá kultúra vlastne mala odohrávať, kde by, povedzme, tí ľudia mali tráviť čo najviac času? Existuje niečo v Prešove také, kde by ty si zobral svoju rodinu a trávil tam čas, povedzme, pol dňa? Záhrada umenia, akože alfa omega pre každého starého Prešovčana alebo Prešovčana, ktorý to mesto má rád a vie, ako funguje. Samozrejme, nemôže to byť iba jediný priestor, keďže nie je krytý, je sezóne vyťažený alebo proste využiteľný len do určitých mesiacov. S tým, že mali by vznikať znova ďalšie priestory, ktoré by boli vhodné na takéto akcie, či medzi sídliskami. No vlastne, zoberme, že to vlastne sa vždy centralizuje len okolo centra, ale hlavne to fungovanie, alebo to bývanie je mimo centier, čo potom aj menšie organizácie, v prípade OZK a tak ďalej, nejakým spôsobom vyplňajú momentálne presunutý Wave. Uvidíme, ako to bude fungovať. Ja im veľmi držím prsty.
Samozrejme, že aj mesto by malo mať záujem o nejaký ten ďalší rozširovanie toho priestoru alebo toho miesta, kde by sa tá kultúra mohla diať, a to by mohla byť aj teda Skala, ktorá má potenciál a všetci ju majú radi z nejakého dôvodu. Ja sa ešte vrátim k tomu verejnému priestoru, keďže si architekt. Nechýba v tom verejnom priestore mobiliár, ktorý vlastne by mohli tí ľudia okupovať v úvodzovkách a vlastne využívať, hej, use the city, vieš, že tam naozaj stravia viac ako povedzme hodinku, dve, hej? Určite, znova, tu by mala byť vízia z pozície hlavného architekta, ako to mesto má fungovať, hej? Nielen na základe územného plánu, ako máme ten dom postaviť, v akej výške, akej hmote a tak ďalej, ale ako ten verejný priestor má fungovať, ako sa má ten občan v tom správať, ako ho má využívať, a pozerať sa určite tými, nechcem povedať, že západnými, ale tými vyspelejšími krajinami, čo je vlastne aj Kodaň, veľmi známa, že to je mesto, ktoré fakt funguje pre toho občana. Je to spojené s tým, že áno, sú tam vyššie dane, sú tam nejaké poplatky, ktoré možno u nás nie sú tradičné, ale za to dostane občan fakt kvalitný priestor, v ktorom fakt sa dá využiť ten voľný čas aj inak ako na vlastnej záhrade, v prípade aj úplne niekde inde, ale v tom meste, užiť to mesto, a znova má potom priestor aj tá kultúra v tom verejnom priestore, kde by sa mala konať, kde by mala toho občana pritiahnuť. Ja sa teraz trošku odrazím k tej druhej otázke, ktorú vám vlastne všetkým položím. 0,7% HDP. To je asi suma, ktorá sa dáva na Slovensku na kultúru. Keď to porovnáme s Maďarskom, tam to je 2,2. Keď to porovnáme povedzme s Českou republikou, tam je to 1,1. Keď to porovnáme s Poľskom, je to 0,9. Nominálne samozrejme sú tie cifry v tých krajinách o mnoho vyššie. Stačí nám to? Matúš. Ja som sa, neviem, koľko rokov dozadu venoval trošku týmto číslam. Ono, to je ako, to Barbora asi najlepšie povie, vieš, a peniaze na kultúru sa berú v dvoch rovinách na Slovensku. Tie peniaze sa dávajú na správu budov a potom by sa mali ako keby rozdeľovať, povedzme, na programy, jednoducho povedané. Ja si myslím, že 95% týchto peňazí tvorí správa budov. Ten zvyšok sa dáva na ako kreatívu. Vieš, čiže to percento asi nie je veľmi vypovedajúce pravdu o tom, že koľko peňazí na to ide. To vieme, ako sa tvoria rozpočty. Barbora, stačí to? Stačí PKOčku to, čo má? Alebo by PKOčko zvládlo aj trojnásobok tejto sumy? Raz, dva. Ja poviem taký konkrétny príklad. My sme minulý rok mali, nebudem hovoriť čísla, poviem to tak, aby sme si to vedeli porovnať, mali sme rozpočet na Dni mesta Prešov na úrovni polovice rozpočtu obce Raslavice. Tento rok sme išli trikrát hore, myslím si, že už to bolo citeľné. Už zrazu človek vie zaplatiť lepšiu kapelu, vie zaplatiť lepších zvukárov, už o tých peniazoch sa uvažuje inač, už nemusíme otáčať každé jedno euro a zisťovať, či kúpime umelcovi lepšie alebo horšie víno, ktoré má v Rajdri. A to je citeľné nielen pre ten výsledok, ale je to citeľné aj pre nás PKO, že zrazu tí ľudia zistia, že dokážu urobiť rozdiel v tom meste, dokážu mať nejaký zásadný vplyv, vidia výsledok svojej práce, sú viac motivovaní k ďalším projektom. Čiže ak by bolo viac peňazí, ktoré by išli do obsahu, teda do kultúrneho obsahu, myslím si, že to by bolo super. Zároveň treba povedať aj to, že ak by sme mali každý víkend podujatie typu Dni mesta Prešov v takej veľkosti, tak to tiež nie je tá cesta. Nie? Že tam treba nájsť nejaký ten balans, ponúknuť aj koncertnú kultúru vo veľkom formáte, ale potom práve vyhľadávať tie také kultúrne zážitky, ktoré sú možno menej organizované, ale dokážu priniesť taký autentickejší, hlbší zážitok. Čiže to, čo hovoríš, to je vlastne otázka vlastne predstavenstva mesta, teda vlastne poslancov v meste, akým spôsobom sa rozhodnú štrukturovať vlastne tie zdroje, alebo v čom vlastne bol problém to, že za bývalého vedenia sa to neveľmi darilo a teraz sme už vlastne videli, mladí si prišli napríklad na Majka Spirita, hej, akože to som zažil ja a videl som, že tam akože všetci šaleli.
Určite je na vedení mesta, koľko peňazí chce vyčleniť do kultúry a potom je otázka, že akou formou. Jedna vec je podporiť PKO, to je síce fajn, ale poviem rovno, PKO nedokáže nahradiť nezriadenú kultúru, ani to nie je ten cieľ. PKO má zabezpečovať nejaké podujatia a činnosť, ktorú má mesto zastrešiť, ale tá druhá časť, tá nezriadená kultúra, je to, čo by dokázalo mesto podporiť napríklad formou lepšieho prerozdelenia grantov, väčších zdrojov do grantovej výzvy, formou nastavenia podmienok tak, že sa podporia aj nové alternatívne projekty. Čiže áno, to mesto by mohlo byť do istej miery ten formovateľ kultúry cez peniaze, ktoré poskytne na rôzne využitie. Má na to Prešov zdroje? No, rozpočet je jeden. Otázka je podľa mňa, že čo sú priority. Čiže aj kino Skala sa podarí zrekonštruovať v prípade, že mesto Prešov poskytne nevyhnutnú spoluúčasť finančnú. Tá nie je malá, ak sa teda podarí, že budeme podporení z plánu obnovy. Čiže to je všetko otázka priorit a otázka toho, že do akej miery vníma mesto, vedenie mesta, kultúru ako ten smerodajný prvok. Možno ako ten prvok, ktorý dokáže rozprúdiť cestovný ruch, možno ako ten prvok, ktorý dokáže zvýšiť úroveň života a tým pádom pritiahnuť ľudí bývať v meste. Čiže ono to je budget jeden a potom je otázka priorit. Amo, ako je pre teba štrukturovaná kultúra v meste a sú zdroje na to, čo by sme tu chceli všetko mať? No asi to úplne nerozumiem, že do akej miery by som to mal hodnotiť. Ja to viem možno len stále fakt z tej architektonickej alebo tej užívateľskej pozície. Pociťujem, že tie peniaze sú momentálne alebo sú určite lepšie, aj po nejakých debatách s Barborou viem, že doteraz na tom vôbec nebolo ľahko a aj keď boli nejaké nápady, idei, ktoré fakt, že sú súčasné, minimálne súčasné, tak sa zastavili práve na tom, že no, na to si nemôžeme dovoliť, prípadne keď si toto dovolíme, tak niečo iné sa neudeje, čo je znova škoda. Čiže myslím, že už sa to zlepšuje. Každopádne, už ako bolo povedané, viac peňazí ešte neznamená viac kultúry. A znova nemôžeme suplovať niečo, čo sa niekedy aj tvorí samo na ulici a niekedy je to fakt dobré. A keď vidíme, že Prešov je v podstate tým aj známy, že my sme dosť kreatívni prešovčania, alebo chcem tomu tak veriť, a dosť produkujeme toho umenia rôzneho typu. A je to cítiť v tej slovenskej nejakej kultúrnej sfére. Preto si myslím, že aj nedostatok niektorých akože zdrojov je podnetom niekedy tá zrobme dáco a ono sa to vyvrbí. Preto možno, že aj sa mi páči vždycky Martinov tento podnik, že tá nemali priestor, tá zrobeli. Hej, akože jasné, je tam veľa prekážok, ale existuje to. Všetci sa z toho tešíme je to minimálne pre moju generáciu veľká náhrada za Wave a za proste priestor, kde sme vyrastali. Čiže myslím si, že nie je to len o financiách, je to vždy len o ľuďoch a či chceme. A myslím, že Prešovčania chcú a špeciálne v tejto našej kapelovej alebo hudobnej sfére je to celkom cítiť. Marek, chcú Prešovčania? Majú zdroje? Majú možnosti? Ja si myslím, že tých možností je dosť. Závisí od mindsetu politických lídrov, respektíve zástupcov v zastupiteľskej demokracii, že ako uvažujú o kultúre a za čo ju považujú. Hej? Tú prvú otázku by sme mohli položiť jedným poslancom, že čo je to kultúra, na čo vlastne existuje. Čiže mindset je potrebné nejakým spôsobom kultivovať takisto. Príležitosti a možnosti pre Slovensko vlastne v tejto dobe, kedy nám začína nové programové obdobie, plán obnovy, tie zdroje ako keby, že existujú, sú k dispozícii aj na kultúru, dá sa povedať, aj v rámci programu Slovensko. Aj mesta majú vlastne svoje projektové zásobníky, ktoré potrebujú tvoriť. Kde je jedna oblasť, ktorá sa zaoberá kultúrou. Tie peniaze už sú vlastne isté. Môžem vymyslieť keby projekt, ktorý bude v súlade s
s cieľmi programu Slovensko. Hej. Čiže vlastne je to podľa mňa tam trošku škripe tá participácia, hej, že ako keby tá tvorba týchto zámerov nie je komunikovaná do široka, nie je komunikovaná správnym ľuďom a nevznikajú zmysluplné projekty, ale ako keby boli písané od stola a bez zapojenia tých kľúčových aktérov. Hej? Čiže ja si myslím, že tam je problém. Ono sa to tak pomaly ako keby začína riešiť. Viem, že na úrovni Prešovského samosprávneho kraja už sú traja ľudia vyškolení na participačné aktivity. Trošku neskoro, ale máme. A potom na úrovni mesta v rámci toho národného projektu pre participáciu, tak by mali byť vyškolení ďalší. A celkom akože dobre vyškolení si myslím, respektíve dobrými nejakou pražskou agentúrou Participation Factory, ja neviem čo, boli že malo by to začať keby fungovať. Čiže mne chýba ten otvorenosť a transparentnosť do priestoru a normálna, ako keby, že normálny prístup k verejnému priestoru nie, že ideme niečo vybavovať, ale že tu sú takéto zdroje, nájdeme najzmysluplnejší projekt, ktorý tu je a odfinancujeme a zvýšme čerpanie a tak ďalej. Čiže ako, ja si myslím, že tie zdroje tu sú, len v ideálnom svete by to fungovalo takto, ako hovorím. V reálnom svete to funguje tak, ako vidíme všetci. Čiže príležitosti, tak ako vo všetkom na Slovensku, že potenciál a príležitosti sú obrovské, chýba ten ľudský element a ten mindset tých ľudí, tých hlavných aktérov a v tomto prípade zvolených do funkcií. A k tomu ešte poviem jeden aspekt tej kultúry, že ono, aj tie kultúrne komunity sú v podstate aj nositeľmi ako keby moci. Že vedia vyvážiť tú moc tých zvolených zastupcov, ktorú majú delegovanú od občanov. Hej? Čiže ale musia mať nejakú páku, musia nejakým spôsobom zatlačiť. Áno, musia byť zorganizovaní a musia... A k tomu sa chcem dostať, že kvôli tomu nedostávame peniaze, aby sa to neotočilo proti ním. Čiže Áno. A že tento problém mali napríklad na tom sídlisku Západ vo Zvolene, kde to cielenie a systematicky rozvinuli do nejakej komunity, ktorá sa zaujíma o ten verejný priestor, že tu je škaredý chodník, alebo tu potrebujeme policajta do štvrte, kde som, toto ma veľmi ako keby zinšpirovalo, keď som to bol navštíviť, to oko, ako to tam majú, Centrum komunitného organizovania, alebo oko. A tam začala tá myšlienka, že vôbec sa zaobrať niečím podobným na sekčové, to nám strašne chýba. Takže to sú také dve veci, čo som k tomu tým zdrojom chcel povedať. Dobre, Martin, ty si už začal. Ja ti dám slovo. Nie, lebo to bola dobrá myšlienka s tou mocou, lebo si viditeľný. Hej? Čiže vlastne, keď robíš tie podujatia asi trochu viditeľný, tak im to vadí potom. Hej? Že vlastne oni by mali byť tí viditeľní a zvolávajú si všelijaké tie PR správy a tlačovky a nikto to nechce jakéby vidieť, ale na tom podiu je ťa vidieť. Čiže vlastne ty to máš jakéby... Chápeš? Čiže to im vadí. To a ty ako manažer klubu vlastne, kde si zhaňal prostriedky na to, aby si tu vlastne mohol robiť aktivity? Väčšinou v banke. Že tam, že dávajú. Čiže fond na podporu umenia? My sme v podstate jakéby približne okolo veku 40 rokov sme mohli až jakéby dostať z banky prachy. Aj. Čiže my keby sme dostali tie prachy skôr, tak jasné, že by sme išli do toho skôr, ale nikto... Jak mládežníkom, nikomu žiadnu, vieš, to ti požičia peniaze. Dobre, a grantové schémy mesta, alebo fond na podporu menia, alebo... Tam sme slabší, ako to málo. Sem tam ako sa zúčastníme nejakej takej veci, ale no, nie je to na tom postavené. Je to postavené na úplne bežnej realite. Čiže postavíš nejaký program. Funguje to úplne tak, jak to fungovalo dávno predtým, než vôbec granty boli. Dobre, my sa vlastne začneme zaoberať takým prvým projektom. V Prešove sa možno podarí jedna úžasná vec. Ja keď som počúval pred rokmi tvojho otca a on mi začal rozprávať o tom, to myslím, že to sú 3 roky aj viac dozadu, a začal mi vlastne rozprávať o takejto veci, že Skala by mohla byť takým akože kultúrnym centrom a že tam by sa to mohlo celé zrekonštruovať a ja som si povedal, wow, to je super. A 5 minút na to, akože tá moja hlava mi povedala, no ale nie v Prešove. Takže
povedz nám vlastne, čo sa ide robiť so skalou a čo, na čo sa vlastne my ako konzumenti kultúry, ako ľudia z kultúrnej obce môžeme tešiť. Čo to vlastne bude? Tak ja verím, že verím. A myslím si, že aj sa to stane. Je to jedna z hlavných priorít primátora, takže minimálne je tam veľký tlak z každej strany. V podstate tento projekt, alebo nejaká jeho alternatíva, väčšia alternatíva vznikla ešte v 2018, čo ma v podstate pritiahlo z Prahy, čiže som bytostný znak toho, že kultúra pritiahne do vlastne mesta, z ktorého som odišiel. Bohužiaľ, z nejakých dôvodov ten projekt bol zastavený ešte v nejakých počiatkoch, i keď všetci boli nadšení, že áno, ideme rozširovať skalu, ideme ju rekonštruovať, ideme ju dostať na... Ja aj to bolo s tým hokejom, oni vlastne investovali. No, je to veľmi dlhá story. Každopádne nastal rok 2022 a ozvala sa nám pani riaditeľka, že bolo by možné využiť nejaké granty na nejakú rekonštrukciu skaly, pretože je v značnej zlom stave. No a nejak sme to rozdebatili v ateliéri s tým, že asi není jedine možné len to opraviť, ale bolo by dobré aj sfunkčniť tú skalu, pretože ona má funkčné problémy s tým, že chýba tam nejaké zázemie, chýba tam v podstate všetko, akože od podlahy, od znova. Dobre, čiže vlastne nedete to oblepiť polystyrénom a dať tomu nejakú omietku, ale pravdepodobne nejaké technické zariadenia budovy sa tam asi vylepšia, možno akustika a možno to sedenie, vlastne nejaké špecifikácie technické sa tam vlastne vylepšia a bude tam možno úplne iná atmosféra, možno, že zažijeme to, keď tá budova vznikla v 30. rokoch a možno sa vrátime aj k tomu pôvodnému projektu významného architekta, ktorého meno mi povieš, lebo jasne mne práve vypadlo. Tak bol to architekt Oeschläger, maďarský architekt, žijúci v Košiciach, neskôr v Maďarsku. Veľmi šikovný, veľmi svojský, aj biznismen. S tým, že áno, trošku to asi budeme musieť aj niečím zatepliť. Neviem, že úplne polystyrenom, ale aj tento grant budeme musieť využiť, alebo aj jedna z hlavných nosných grantových schém bude zlepšenie energetickej efektivnosti danej budovy, čo nebude veľmi ťažké, keďže už dnes sú tam akože zásadné chyby a vlastne fúkame teplý vzduch do vzduchu. Čiže bude sa tam okrem samozrejme nejaké techniky riešené hlavne zázemie pre účinkujúcich, pre administratívu a podobne, nejaké bezbariérové vstupy, nové, celé vlastne povrchovo vyriešené na novo. V podstate všetko, aj vzduchotechnika a podobne. Tá budova je fakt v zlom stave. V podstate prešla si asi dvoma rekonštrukciami, ale ešte za bývalého režimu, čo bolo často downgrade ako upgrade. Ale stále je to vlastne nastavené ako kino. Dnes to už vlastne PKO by rado aj mať na iné formáty, čiže nejaké divadlo, hovorené slovo, koncerty. Čiže budeme musieť túto priestor v podstate trošku znásilniť na inú funkciu, ale ona vlastne tam je možné ju vytvoriť s tým, že samozrejme nejaké kompromisy tam budeme musieť vziať do úvahy, ale ako potenciál toho objektu je obrovský, už len k tomu, že vlastne objekt si pamätajú generácie, možno, že mnohé generácie sa tam spoznali a ste ich produktom. Čiže je to objekt, ktorý má v meste veľký význam, už len čo sa týka nejakej identity a nechceli by sme ju pokaziť. Naopak chceme vrátiť možno tú kvalitu, ktorá tam bola a priniesť nejakú kvalitu z dnešného storočia. Takže nedopadne to ako PKO v Bratislave? Tak to je veľká tragédia. Dodnes všetci nad tým plačeme, že v podstate zvíťazil komerc a záujem biznismenov nad nejakým zdravým rozumom a kvalitou už fungovania v meste. Tam je našťastie väčšinový vlastník mesto, i keď sú tam nejaké vlastnícke nezrovnalosti úplne, ale to je riešiteľné. Barbora, to je taký malý zázrak toto, nie, v Prešove, že takáto vec sa ide robiť. Je to vlastne dosť významná multifunkčná sala, kde sa vlastne odohráva veľmi veľa kultúrnych akcií. Dobre, tak teraz na koľko rokov
to vlastne odíde, čo s náhradou priestoru, čo bude vlastne PKO, ako nahradí tento priestor a ako nahradí vlastne nám Prešovčanom, ktorí tam chceme chodiť. Ako, čo vlastne spravíš vlastne, čo nám vyčaruješ? No keď budem riešiť tento problém, budem strašne šťastná, lebo my sme ešte naozaj ďaleko od realizácie. My sme vo fáze, kedy sa píše projektová dokumentácia. Následne sa budeme uchádzať o financovanie z plánu obnovy. Ak budeme úspešní, potrebujeme dofinancovať z vlastných zdrojov, to znamená schválenie zastupiteľstvom a ďalšie procesy. Čiže keď budem postavená pred túto otázku, že kam s tými podujatiami, to bude fakt úspech. V každom prípade my máme čierny orol, ktorý nie je vhodný samozrejme pre všetko, ale veľa podujatí zo skály by sme teoreticky vedeli presunúť do čierneho orla. Skala má úžasnú výhodu a to je divadelné sedenie. To čierny orol nemá, taktiež má väčšiu pódiový priestor, ale myslím si, že mnohé z týchto vecí dokážeme ponúknuť aj v čiernom orle a ak by malo ísť o nejaký dvoj, trojročný dočasný výpadok, tak ja beriem, že to stojí za to. Proste potrebujeme túto budovu dostať na úroveň 21. storočia a to dnes bez komplexnej rekonštrukcie už nie je možné. Čiže beriem to akože malinký problém, že niečo vymyslíme, aby sme mohli ďalej fungovať a dúfam, že sa to podarí, že sa reálne tá skala zrekonštruuje takým štýlom, ako je to dnes v pláne. Nie čiastkovo, ale komplexne. No my budeme držať palce, aby to bola komplexná rekonštrukcia, aby to nebola vlastne nejaké zaplatanie dier a toho, ako tam ten teplý vzduch uniká už dnes. Dobre, my sa teraz trošku presunieme na Sekčov, lebo tam bola takáto nejaká platforma, aby aj tam vzniklo nejaké kultúrne centrum. Marek, ty si vlastne sa postavil ako keby na čelo tej platformy. Ja si spomínam na ten deň, kedy si ma vlastne prizval do takého širšieho týmu, aby sme vlastne hovorili o tom, čo by sme na tom Sekčove chceli a čo vlastne tam vieme spraviť a čo by sme, aký priestor by sme zadefinovali a aký účel toho priestoru by sme vlastne na Sekčove chceli vytvoriť. Ale zatiaľ tam vlastne jeden murár, teda murál a vlastne nič ďalej. Krok 2, žiadny. Áno, my sme to začali aj skrze tú inšpiráciu z toho Zvolena. Vlastne s jedným ešte aktivistom a ešte jednou aktivistkou, ktorú sme našli na Sekčove fyzicky, tak sme iniciovali taký interný kruh a z neho vzýšlo úvodné podujatie, alebo možno taká vizionárska diskusia k tomu, čo by mohlo byť. Takže tých ľudí, ktorí mali predstavivosť, som si dovolil pozvať vtedy priamo do tohto priestoru. Barbora nám vyšla v ústretí a vlastne ona bola tým motorom, ešte suplovala ešte aj tých aktivistov v podstate. Takže podľa mojej mienky. Takže v zásade bola snaha rozšíriť tento kruh ľudí, ktorí sú fyzicky tam, lebo musia to robiť ľudia, ktorí sú tam fyzicky a ktorí sú tak povedať, by som povedal, jak si vybavení na aktivizmus tohto typu, lebo to chce určitý ako keby taký praktický prístup k životu a chytiť fúrik a proste robiť. Tak my sme tam tiež akože trošku pomáhali to tam nejako čistiť alebo podobné veci predtým, než sa tam podarilo inštalovať murál. Takže to bol taký úvodný krok. Viem, že sme stratili momentum. Ja som sa potom musel zaobrať trošku, ako nič iné som nerobil, len som pracoval, čiže ten text som povedal. Takže musel som sa trošku stiahnuť do Bratislavy a teraz sa mi podarilo prísť naspäť, takže zase robíme nejaké také sporadické veci. A takže je to aj o tej fluktuácii, to vnímam aj ja ako problém, že veľa vecí sa začne, potom to zhasne, A ďalej nič. A ľudia si myslia, že však máme. Že všetko je, ale nič nefunguje, tak by som povedal. Čiže toto je niečo, akože dali sme úvodný akord, ja to vnímam ako v podstate aj fail z mojej strany, že sme to nepokračovali ďalej. A teraz som tu a rozvíjame ďalej a hľadáme ľudí. No ale povedali sme si interne, že keď nájdeme 10 ľudí, tak to nemá zmysel, hej, že nedá sa to robiť ako keby, že
individuálne s vyplazeným jazykom. Čiže potrebujeme ako keby 10 ľudí, aktivistov nájsť, ktorí na tom rebríku ako keby pomyselnom sú tak trošku vyššie a vnímajú, že čo je za plotom, respektíve za prahom svojho bytu. Čiže to je ako keby ten cieľ. A v tom momente, ako toto docielíme, tak určite vieme v tomto pokračovať. Myslím si, že to malo zmysel, myslím si, že na to sa dá nadviazať a budeme v tomto pokračovať. Takže toto je zatiaľ taký ako keby príbeh. Nie moc zatiaľ úspešný, ale z môjho pohľadu to má obrovský potenciál a aj v tej oblasti, ktoré som teraz vysvetľoval predtým, než sme začali debatovať, tak si myslím, že tam sú určité prepojenia, ktoré by sa dali využiť. Čiže ten proces pokračuje ďalej uvažovania, ako by sme to mohli nadpojiť, ale určite potrebujeme nájsť 10 ľudí aktívnych na Sekčove, čo je na 30 000 ako sídlisku asi problém, neviem. Čiže nepoznáme tých správnych ľudí, ale určite ich nájdeme. Toto berieme ako takú výzvu, možno aj dopadná, ktorí to budú potom sledovať zo záznamu, aby teda sa prihlásili, prípadne prišli s nejakými podnetmi. Myslíš si, že Sekčov je natoľko homogénny priestor, že vlastne vznikla tam nejaká mestská kultúra, ktorá je schopná vlastne rozvinúť takýto priestor a vlastne zaplniť ho aktivitami? Myslím si, že áno, že určite je takýto priestor potrebný. Aj to komunitné zmýšľanie vlastne je potrebné. Aj, že to vytvára, nevieme, do čoho sa rútime po septembri de facto. A potrebujeme ľudí, ktorí sú spojení, zorganizovaní v nejakých komunitách, aby sa vedeli brániť prípadným totalitám, keďže sme hovorili ešte. To je ďalší ten aspekt tej kultúry, že odolnosť demokracie závisí aj od toho, že ako silné sú tie kultúrne komunity. Matúš, ty si bol vlastne tiež ako keby členom toho tej prvej komunity ľudí, ktorá bola prizvaná k tomu projektu na Sekčove. Čo si myslíš, je to sídlisko schopné vlastne, lebo Marek teraz hovoril, že vlastne potrebujú nájsť minimálne vlastne, alebo teda potrebujeme nájsť nejakých 10 ľudí, ktorí by boli schopní to tam udržiavať a vlastne ako keby pravidelne naplňať obsahom. Sme schopní, nie 10, možno 15, možno 20 ľudí dať dokopy a vytvoriť tam nejaké takéto centrum? Ja som žil na Sekčove 20 rokov, čiže Prešov je plný schopných ľudí. Keď budeme mať ambíciu, alebo keď budeme mať tú dobrú myšlienku, možno keď to príde aj zhora, tá ambícia, že poďme niečo spraviť so sídliskami, ako keby s perifériou mesta, nielen so Sekčovom. Každé jedno sídlisko môže mať funkčné komunitné centrum, komunitu, tak určite áno. V podstate niekedy ti stačilo holá lúka, dve stoličky a môžeš robiť nábrežie, ktorý si hocčo. Pre mňa je momentálne to téma číslo jedna v celom svete, využitie verejného priestoru pre kultúru. K tomu fakt, že môžeš k tomu mať najmodernejšie kultúrne centrum, ale niekedy ti stačí aj pekný ako verejný priestor. Čiže Sekčov, sídlisko 3, Šváby, býva momentálne na Švaboch, aj keď už nie je dlho, ale to je presne sídlisko, ktoré potrebuje najväčšiu zmenu vlastne verejného priestoru. Lebo je tam, máš tam asi 8 krčiem a nič iné. Ale tam je vlastne, tam bolo postavené nejaké kresťanské centrum, myslím, a veľké, veľmi také veľkoryso postavené. Nevieme, aký obsah sa tam vlastne realizuje. Tak to je asi téma, do ktorej nechcem sa... Okay. Ale na druhú stranu, ak bude ambícia mesta najvyššia sa stretnúť, aby sa toto presne kultúrne centrum využilo rôznymi spôsobmi, prečo nie? V Prešove mi chýba trošku ambícia, aby prišla úplne zhora, poďme urobiť skalu. Bez ambície a nenájdeš 10 ľudí. Oni keď uvidia pesimizmus, neprídu samozrejme. Mm-hmm. Keď ukáže ambíciu, že ideme to urobiť, urobíme tú skalu, musí prísť ambícia, vtedy to bude fungovať. Vtedy sa vrátia schopní ľudia, vtedy nájdeš architekta. Keď mu povieš, že uvidíme, čo z toho bude, tak samozrejme do toho nepôjdeš. Keď povieš, že vytvoríme funkčnú komunitu a budeš do toho tlačiť, nájdeš lídra, vtedy to bude fungovať.
Keď si spomenul nábrežie Torisi, ja som si predstavil nábrežie Sekčova a potom som okamžite prepol na náplavku v Prahe. A tak som si tak povedal, ako, asi tam nikdy nebudeme, úplne je to iný priestor, ale mohlo by tam vzniknúť niečo podobné, kde by vlastne naozaj ľudia mohli tráviť svoj čas. A zatiaľ to tam vyzerá tak, že keď sa tam ideš prejsť okolo toho Sekčova, tak tam nájdeš pod mostom troch bezdomovcov, ktorí tam konzumujú niečo, čo nechceš ani vedieť, čo to je. A nejaké devy, ktoré sa tam možno opaľujú a je to také celé divné. Čiže myslíš, že v dohľadnej dobe ten priestor vieme využiť aj skrátka nejako inak, nejak kultúrne? Ja si myslím, že áno, keď mesto bude počúvať ľudí ako architektov a podobne, vieš, treba veľa vecí obkúkať aj zo zahraničia. To nie sú nové veci, to sú funkčné veci v Kodani a v ďalších mestách. Ja mám dve malé deti, milujem Budapešť práve kvôli ich verejnému priestoru. Prídeš do ich mestského parku, neviem, či poznáte ten mestský park, okolo neho vybudovali teraz tri nové múzea, vieš, tá budova, ktorá je tak, vlastne využívaš verejný priestor zdarma, máš tam, to je budúcnosť, nie? A okolo toho buduješ vlastne prepojenia cyklochodníkmi a podobne. Ale možno treba počúvať a mať ambíciu to urobiť. Ja možno poviem, že vlastne je to nové Neprajzy múzeum v Budapešti. To je proste skrátka jedna veľká megastavba, ktorá je vlastne v polovica tej stavby je zahlbená do zeme. A tam vlastne okolo toho vzniklo taká muzeálna štvrť. A kedysi vlastne to bola veľmi zanedbaná vlastne okrajová štvrť v Budapešti, taká industriálna. Skočím ti do reči, no. Vlastne ono to vyšlo z toho, že Budapešť si dala prioritu. To bola kultúra a zmena verejného priestoru. To je vlastne aj asi moja, keď sa ma niekto opýta na zdroje, ako rozdeliť zdroje. A mesto nemôže mať prioritu vo všetkom. Mesto si musí určiť, či bude prioritou kultúra, či bude prioritou verejný priestor, či to bude šport. Ako keby tie zdroje sú vždy obmedzené a vždy budú. Ale ak si mesto povie, že to bude kultúra, čo pred pár rokmi urobili Košice, tak zainvestovať do kultúry, hej. To mesto, to isté musí robiť aj mesto Prešov. Keď si povie, že ideme pozvinúť kultúru, tak je to super, lebo všetci tú kultúru my tu namilujeme. Ak povie, že šport, OK, ale tie výsledky musia byť badateľné, musí tam byť ambícia a musí to byť merateľný výsledok. Ja verím, že to bude kultúra a ideálne, keď to bola kultúra s verejným priestorom. Hej. No, teraz sa veľmi tlačí na to, aby sa kultúra stala akýmsi akcelerátorom miestnych ekonomik, najmä turizmu. Ale ako tí kompetentní zabudajú na to, že ak chcú, aby sa to naozaj stalo, tak v prvom rade sú dôležité investície do tej kultúrnej politiky a vlastne do kultúry všeobecne. Maťo, ty funguješ v tej kultúre, vlastne doslova ju platíš, ako si povedal, s úverou. Kedy budeme uvažovať v Prešove ako v Budapešti? Nemyslím si, že to stane skoro, ani nie je dôvod, aké by sa naháňať tým smerom. Dobrý príklad je Trenčín, ktorý 20 rokov aké by si niečo vymysleli. Samozrejme, keby tam Mišo neurobil festival, tak sa to nikdy nepohne, ale tým, že je to jedna banda ľudí, tak sa to prepája, aké by úplne dokopy, však vlastne Rybov, pána primátora Brady, aké by šéf, ktorý sa stará o futbal. A všetko tam robia tak, len za peniaze, na ktoré naozaj majú. Teraz vlastne opravili hokejový štadión, čo bola obrovská hanba, že majú chlapcov, ktorí vyhrávali Stanley Cupy a mali štadión, jak v Liptovskom Mikuláši, jej telocvičňu. Čiže oni to robia tak rozumne, že proste na čo majú, tak postupne do toho jakéby investujú. A tým pádom aj postupne to publikum jakéby sa s tým učí žiť. Že netreba také veľké skoky niekedy úplne extrémne. Ja budem teraz veľmi zlý, naši majú opravený štadión a nevyhrávajú nič, takže... To nie, on je ako namaľovaný, je, ale je ako namaľovaný, je, ale nie je opravený, tak je namaľovaný, no. Ale tak, no, tak to je taký pekný príklad, že sa to dá, akéby v tej krajine, keď sú rozumní ľudia a vlastne tí občania dajú, akéby ti mandát a ty nie si splašený, to znamená, že nerobíš rozhodnutia preto, aby si sa páčil, ale pretože to dáva nejakú logiku, tak vtedy sa to mesto dá akéby dokopy. A tam je prepojené úplne všetko, presne architekti, cyklistiaky. Proste ty postupne akéby to dávaš dokopy. To, čo bohužiaľ sa tých 50 rokov za socializmu nedalo ani nejak robiť, lebo však tam je vlastne to, o čom sa bavíme, podľa mňa ten vznik toho, kvôli čomu to každý podceňuje a nikto sa nechce tomu venovať, je presne to, hej, že kultúra je
to si vlastne všetci predstavujú, že to je Dom kultúry ROH, kde príde Vondračková raz za rok, hej. Proste to je všetko tam, alebo keď je Mikuláš, tak sa rozdajú deťom darčeky a strašný humor. A na to slúžili vlastne tie domy kultúry, ale nikto nepochopil, že to má úplne inú spoločenskú hodnotu a že to bolo aj, a chvála Bohu, že vlastne máme také pekné sály, ktoré máme, že tu boli dávno predtým, než ten systém sa tak jakéby zoškaredil alebo tak zmenil. No. A iné som chcel pochváliť, že vlastne sa mi páči, jak to robia. Pekal, lebo my, čo si robíme, čo chceme, tak my sme pankáči, nám je jedno. Ale oni majú o dosť prísnejšie pravidlá a je super, lebo oni by mali vlastne pomáhať, akéby urobiť tú kultúru, lebo to je veľmi všeobecná rovina, že čo je, lebo každý má úplne iný vkus, proste je to komplikovanejšia práca trochu. No a my sme takí, akéby viac si môžeme dovoliť robiť tie špeci veci, alebo koncerty, alebo tak. Ale je to taká dosť ťažká spoločenská úloha držať akéby, a robiť to pre takú všeobecnú masu ľudí, keď ty ani nevieš úplne posúdiť, kto, ty netušíš, kto sa tu nasťahoval pred pol rokom. Aj. Čiže nevieš, to si tak postupne akéby, musíš budovať. Tak je bomba, že vlastne tie podujatia fungujú a že sa to tak začína akéby, dávať dokopy. Barbara, ako je to vlastne so zriadenou kultúrou? Lebo ty, keď si nastúpil, ja som počúval len samé dobré reči o tebe, chváli a že nový vietor a že to tam ide. No ale predsa ty, keď nastúpiš do takej inštitúcie, ty zdediš nejakú personálnu maticu, zdediš nejaký stav a teraz vlastne s touto starou personálnou maticou poďme robiť nové veci. Pôjde to? Nemám rada také chvály, popravde, lebo ako poďme sa všetci pochváliť, keď sa tá skala spraví, povedzme si, že dni mesta boli lepšie ako tie predtým, ale také tie generalizované chvály, že teraz jeden človek nezmení všetko, to vôbec nie, to je proste nereálne. Boli veľké očakávania a poviem aj ja, že ja som mala úplne iné predstavy, do čoho idem. Ja som bola hotová z toho, že aké máme pravidlá vo verejnej správe, že nemôžem si robiť len tak, čo sa mi páči. Myslím si, že mňa ten prvý rok tak akože dobre prefackal, správa zľava. A potrebovala som aj ja nejaký čas pochopiť, že vlastne čo tá úloha PKO je dnes, bola v minulosti, čo som chcela, aby bola a čo reálne je možné, aby bola v najbližších rokoch. A toto je podľa mňa kľúčová vec, že PKO dnes nedokáže urobiť takúže vec, ktorú ja som veľmi chcela, a to byť tým tou energiou, ktorá dokáže začať kultúrnych aktérov v Prešove. Sieťovať, možno trošku koordinovať, vytvárať konzorcia kultúrnikov, ktoré napríklad spoločne sa dokážu uchádzať o miliónové granty z Európskej únie. A to je ako keby tá meká vec, ktorú by mesto dokázalo nejakým spôsobom naštartovať a lídovať, ale dnes to nedokáže PKO, lebo nemáme na to ľudí. To sú veľmi špecifickí ľudia, ktorí dokážu komunikovať s rôznymi aktérmi kultúry, ktorí dokážu chápať, dokážu vidieť za horizont. My to v PKO nemáme. My máme ľudí, ktorí dokážu robiť podujatia, ktorí dokážu obhospodárovať 9 objektov, ktoré sú nám zverené. Máme tam nejakých umelcov, ktorí vedú kolektívy, ale my dnes s aktuálnou nejakou personálnou skladbou nie sme vybavení na to, aby sme boli tí, ktorí trošku usmernia tú kultúru v Prešove a vďaka tomu možno dokážeme žiadať väčšie peniaze, dokážeme mať nejaké väčšie ambície, dokážeme mať nejaké koordinované aktivity. Toto mne veľmi chýba a dúfam a chcem, aby toto z pozície mesta v nejakom horizonte prišlo a tak ako tu bolo spomenuté, našiel sa ten líder, ktorý má trošku know-how, vie, ako to robiť a zároveň je rešpektovaný širokou komunitou, či kultúra, či univerzita, lebo tam sa spája viacero sektorov, ktoré musia proste začať ťahať za jeden povraz. Toto mne chýba v Prešove, že my nemáme reálnu skúsenosť o spolupráce väčšieho rázu medzisektorovej v zmysle širšia kultúra. No a PKO, my sme prvý rok, ja som teda prišla do kolektívu, ktorý bol spolu najmladší člen, už dnes nie som najmladší člen, už som druhý najmladší člen, ale naozaj som prišla do kolektívu, ktorý bol starší, čo neznamená nevyhnutne niečo negatívne, ale bol starší. To bola príležitosť vymeniť v prvom roku, myslím, že
8 alebo 9 ľudí. Prirodzenou výmenou ľudia nastúpili na dôchodok, bol priestor prijať nových. A takáto nejaká generačná obmena ešte stále prebieha. My aj tento rok budeme hľadať nejakých nových ľudí na veľmi dôležité pozície. A zároveň poviem, že nie vždy naše prvé výbery boli úspešné. Človek hľadá ten profil a hlavne na kľúčové pozície ako vedúci programového oddelenia. Málo kto si vie predstaviť, čo to znamená urobiť podujatie v centre mesta. Je to toľko kreatívy a je to toľko papierovačiek. Čiže my sme napríklad mali úžasného, kreatívneho, praktického človeka, ktorý proste nedával tú administratívu. Čiže aj ja som potrebovala trošku navnímať to PKO, že teda akých ľudí hľadáme, aby sme dokázali spoločne fungovať. A poviem veľmi otvorene, vôbec nie sme, ešte tam nie sme. My stále máme interne, ešte nemáme úplne zladené predstavy, čo to PKO má byť. Máme aj nových ľudí, máme aj starších ľudí. Ten tím dokáže robiť výsledky, ale ešte nie je súdržnosťou a ambíciami a víziou na jednej lodi, čo beriem, že je prirodzená vec, lebo nejaká tá akože zmena myslenia, vedenia je 2 roky, čo je veľmi krátka doba. Tá zmena sa deje, ešte sme veľmi ďaleko od nejakého ideálu, ktorý ja vidím. Neviem, či sa tam vôbec vieme dostať, alebo to je práca s ľuďmi. A áno, ak by sme vedeli na výberových konaniach mať proste ľudí, ktorí sú skúsení, majú nejaký know-how, skúsenosť zo zahraničia, o to ľahšie by nám bolo pracovať. Ale zatiaľ je to, že pracujeme s ľuďmi, ktorí chcú a snažíme sa týchto ľudí v podstate dostať čo najkratší čas na čo najvyšší úroveň. A niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Čiže stále je to vlastne práca s ľuďmi a pre ľudí. Amo vlastne architekt, keď pracuje s verejným priestorom, tak musí brať na zreteľ vlastne práve tento humanný motív, že vlastne robím to pre ľudí. Čiže ako s tou akustikou tam tej skale? No to je jedna veľká ešte neprebaraná téma, ale akože už máme nejaké skúsenosti z koncertnej sály pre konzervatórium na Šváby. Ale je to veľmi ťažká téma, ktorú nechcem rozoberať úplne. Skôr by som chcel k tomu, k tej rieke a k tomu, jak sa k nej správame alebo nesprávame, aký má obrovský potenciál. Nie je to vždy o peniazoch, je to znova o ľuďoch a znova o hlavnom architektovi, ktorý by povedal, však máme dve rieky, máme kopec ľudí, máme horúcejšie a horúcejšie leta, prečo s tým niečo nespravíme. Dá sa, nie je to o veľkých financiách, mám kopec nápadov, ktoré by sa tam dali zrealizovať, určite množstvo ďalších architektov a aktivistov, ktorí rozmýšľajú podobne, len to spraviť a znova ambícia z vrchu. Áno, treba s tým niečo robiť. Ten niekto by mal byť hlavný architekt, ten niekto by mal mať jasnú víziu, ako by to mesto malo fungovať, ako by malo vyzerať, kam by malo smerovať. Potom ešte som chcel niečo k ďalšej téme. Čo sa týka verejného priestoru, momentálne to funguje bohužiaľ tak, že vyberáme, keď rekonštruujeme niečo, všetko na základe najnižšej ceny, čo nie je známka kvality, ale len to, že ste lacní. A všetci dobre vieme, že keď niekto kúpi lacno, tak kúpi dvakrát. Hej. Potom, nazviem to architekti, aktivisti, idú pod cenu a robia v podstate v podmienkach, ktoré by možno asi nemali byť vhodné pre rekonštrukciu takýchto významných vecí, ako je verejný priestor či verejné budovy. A zároveň nemôžu si znova objednať tých najlepších profíkov v hre, či akustikov, či a tak ďalej, tak ďalej. Čiže znova na týchto veciach úplne z vrchu, keď vlastne padajú často dobré priestory, dobré financie na nesprávne výsledky, čo je znova veľký problém, ktorý by mal vyriešiť hlavný architekt alebo pozícia tohto človeka, ktorý by mal určiť, že toto je áno, na základe najnižšej ceny môžeme vyberať toaletný papier, opravovať chodník, ale určite nie verejný priestor, určite nie budovu, ktorá má kultúrnu náplň, určite nie, nemôžeme týmto smerovať budovanie priestoru alebo mesta ako takého. Čiže
Čiže mali by sme niečo vlastne odovzdať ďalšej generácii, za čo sa nebudeme musieť hanbiť a potom strhávať ten polystyren dolu. Hej. Či sa nám vypadá, vyprchá časom a budeme mať úplne unikátnu fasádu, pretože bude krásne zvlnená a ten polystyren z nej vyprchá a ostane tam len nejaká omietka zavesená. My by sme mali zvoliť vždycky dodávateľa alebo architekta alebo tvorcu toho priestoru takého, aby bol nie najlacnejší, ale najkvalitnejší. Tým pádom aj financie, ktoré sú verejné, ktoré sú každého, boli najlepšie použité aj pre tie budúce generácie. Nemusí to byť veľká ambícia, môže to byť fakt len kvalita, ktorá je možno na prvý pohľad nie úplne badateľná, ale long term sa oplatí. Dnes sa to často nedieje, bohužiaľ, a len dláždíme priestory, ktoré akože nemajú hlavu petu. Preinvestovajú sa nejaké financie z grantov, ktoré znova často nemajú vôbec hlavu a petu. Hej. Máme grant, použijeme ho. Ako tento princíp nie je ideálny. Hej. My musíme znova šiť tie granty na vhodné problémy, ktoré naozaj to mesto alebo komunita má. A zároveň voliť tých správnych odborníkov, ktorí to vyriešia, možno ani nie tak, že na prvú, ale proste ešte dajú tomu nejaký ten druhý význam, ktorý sa ukáže long term ako ten najsprávnejší a najvhodnejší. Čiže aj s tou skalou, akože dostať sa k tejto zákazke vôbec nebolo jednoduché, bohužiaľ znova to bolo na základe najnižšie ceny a hrozilo, že sa tam prihlási hoci kto vôbec k tomu vzťah nemá. Našťastie my k tomu vzťah veľký máme a sme Prešovčania už niekoľko generačný, takže určite to odflaknúť nechceme, ale čo ak by sa to tak nestalo? No neviem, že sme najlepší, určite nie, ale čo ak by sa to nestalo? Príde tam jednoduchý riešenie, ktoré určite nebude postavené na kvalite, ale na tom rýchlo to spraviť, rýchlo to odovzdať, mať to za sebou, oblepíme to polystyrem, dáme na to meruňkovú farbu a vybavíme na vec. A tam je vlastne ten boj, že nie je to len o peniazoch, ale je to o zvolení správneho človeka na správne miesto. Dobre, to je otázka hlavného architekta mesta, povedzme, ale aj tak vlastne o tých finančných zdrojoch rozhodujú vlastne poslanci toho mesta, zvolení obyvateľmi toho mesta. A ako vlastne, teraz nedávno boli voľby, nedávno v úvodzovkách, no zvolili sme si na svoj obraz viac menej, hej, a teraz ako týchto ľudí príjmeť k tomu, aby robili dobré rozhodnutia v tejto oblasti? Líder? Ja som, tak nechcem tu ísť niekto moc do politiky, ale v podstate aj skala vznikla tá nutnosť opraviť tú vec alebo riešiť vôbec tému. Vznikla ešte pred kandidatúrou súčasného primátora, kde sme začali riešiť, lebo on má oslovec s nejakou tou pomocou stvorením jeho programu a prvá vec bola hneď ako skala. To je alfa omega. Nie preto, že je to moja ambícia, ktorá možno, že v minulosti bola nejakým spôsobom zrušená, ale je to reálna nutnosť pre mladého človeka, ktorý chce prísť do kultúrneho stánku možno s nejakým svojim okolím a kultúrne sa vyžiť na úrovni. Ja by som neprišiel naozaj do Prešova z Prahy už len kvôli rodičom, ale naozaj, že chcem v tom meste žiť, mať tú identitu aj v týchto priestoroch. A je to hanba samozrejme, že mesto vôbec dospelo do tohto štádia, že je to v takom stave, ako je. A zatiaľ som pocítil vždycky len ten veľká ambícia futbalový štadión, čo je síce pekné, ale otázka, či až do tej miery sa musel ten objekt tak naceniť a potom neostáva na iné veci. Čiže znova, čo bolo správne povedané, že nemusíme možno robiť skoky, robme to systematicky postupne na to, čo máme a bude to fungovať. Dobre, Maťo, čiže vlastne šport versus kultúra, stále to musí byť takáto dilema? Toto je to vyslovene tie opravy, akéby štadiónu, to je čistá politika, čiže to sú akéby vtipné veci. V tomto sú najlepší samozrejme HZDS a sociálna demokracia, to sú úplne dokonalé typy. Čiže oni dokážu vypísať aj európske peniaze tak, že to splní len jedna sedačka. Veď keď robia štadión a sú tam sedačky, tak oni napíšu tú súťaž, že len tá jedna môže vyhrať. A potom sa im stane to, že vlastne ten grant je napísaný, že to musia urobiť za rok a oni zistia, že nedokáže tá firma ani vyrobiť toľko sedačiek, ale to ich privinku akoby nenapadne v ten moment, takže musia ešte aj tieto európske peniaze vrácať. Čiže to sú dokonalé typy.
Ale bojovať so športom by sa nemalo. Šport by mal byť súčasť, tak jak je školstvo, kultúra a šport stále pokope, tak by to mal byť súčasť, akéby edukačná, proste vývoj toho decka, ak to ide celé hore. Čiže toto by malo byť akéby pokope. Problém je to, že tá politika to akéby dosť mení a bijú sa tam karty. No a najviac viditeľný je šport, logicky. A tak je najviac akéby v televízii a najviac je to sledované, tak je to, to je ten kšeft. Hej. Tak potom akéby tá kultúra je, kultúra je z pohľadu politika niečo, čo mu treba akurát, keď je volebné obdobie. Čiže pre nich je to len, že fotka a potom nejaký vtipný plán do budúcna, že keď ma zvolíte, tak to urobím. A tým to končí a o 4 roky, aké by potom príde niekto iný, ktorý zase má fotku a nejaký plán. Aj. Čiže škoda je to, že sme tak nacucnutí aké by na tú politiku, no. Že nevie to mesto sa od toho aké by odtrhnúť viac a mať viac slobodné, väčší priestor, aké by. Však krásne to bolo spomenuté, že tá práca robiť v tých mestských aké by inštitúciách je super, ale keď zistíš, koľko to má pravidiel, a to ešte veľa, keď sa z teba smejú, hej, že tak glúpy chce dať to urobiť, ho vyšmejeme. Hež, potom sú všelijaké mestské firmy, však určite riešite elektriku na námestí. To sú zážitky neskutočného druhu, hej, že ty chceš urobiť podujatie a vlastne chodia ľudia, ktorí si z teba robia srandu, hej, že vlastne ti nezapnú toto a nezapnú toto. A proste je také, neviem, či je to škodorazosť, ale kvôli čomu sa to robí, ale aké by im nezáležalo na tom, že to robíme, aké by pre, však to je podujatie aké by kompletne pre všetkých, hej. Tak sú také, neviem, no. Takedy je to naozaj vtipné, ako prešiel som si tým procesom trochu. A je to také ťažké. A ešte som chcel reagovať na tie Košice, že mesto Košice až tak nezainvestovalo. Tiež sociálni demokrati zainvestovali. Jeden dokonca si oplotil park. Čiže pamätám si tú situáciu, keď sme prehrali o jeden hlas a to bol ten človek, oni sa fotili už predtým, než sme vlastne prehrali to MK. Tak sa fotili a už sme si z toho robili srandu, že vyhrali oni. A ten Ujo z Anglicka povedal z tej komisie, že áno, vyhrávajú Košice, ale len s podmienkou, lebo že musia niečo, akéby, no a to samozrejme okamžite, akéby sa zrušilo tá dohoda. Čiže investovala sociálna demokracia do Košic dosť veľa peňazí, ale je to vidno, hej, zas to je pravda, že je vidno, že ak tí, aj organizátori, ale aj tí ľudia vidia, že tie priestory sú otvorené, že sú akéby lepšie technicky vybavené, že je možnosť to robiť, tak sa snažíš to využiť, hej, že vlastne ideš do toho, že okej, chcel by som robiť toto, chcel by som vidieť toto. A tá infraštruktúra bohužiaľ sa ťažko robí, keď nemáš tie externé prachy, což tie Košice týmto spôsobom získali a Trenčín vlastne ich dostane o 3 roky už tak naozaj. Tak preto aj ten Trenčín vlastne dosiahne dobrú špičku, hej, za chvíľu. Že vlastne to je proste niečo, čo to mesto na to prachy nemá. To musia byť externé prachy zvonku. Takže my teoreticky o 13 rokov, koľko budeme mať rokov, tak keby to bolo 26, tak už tu niektorí ani nebudeme. Ja napríklad určite nie. Hej, jedna vec je ale vlastne mať zdroje na tú infraštruktúru, vlastne niečo postaviť a druhá vec je vlastne udržateľnosť tých objektov, udržateľnosť vlastne tej infraštruktúry. Matúš, je tá infraštruktúra v Košiciach, ktorým tak závidíme, teda aj Maťo teraz rozprával ako naozaj hrdý Prešovčan, ja dosť za ním stojím a keď pracujem tiež vo celoštátnej kultúrnej inštitúcii v Košiciach, majú šancu Košice to udržať, lebo tam sa, akože ja už počúvam rôzne od Košičanov názory, že sa povedzme kultúrpark rozdelí na malé objekty a že sa to rozpredá a podobné, kadejaké čierne scenáre, je šanca udržať to v chode? A hlavne takto udržať ten účel tých objektov? Vieš čo, no, chvála Bohu zatiaľ áno a nejaký návod na to je, že tým, že vždy získaš nejaký nový projekt, tak to nesmie zmeniť účel. A chvála Bohu, tie Košice majú jednu výhodu, že tým, že tam bolo niečo úspešné, tak to ako keby ten úspech na seba navezuje ďalšie úspechy, ako keby, že ťa vnímajú, že OK, ty to vieš udržať, ty to vieš ako keby zvládnuť. Hej, že akákoľvek komisia to vníma už, že OK, však oni už majú niečo za sebou, tým pádom sa im to nebojíme dať. Hej. Častokrát sa stáva, že
a dovedú to do úspešného konca, udržia to. Čiže Košice ako keby ťažia trošku z toho úspechu. A to, aby sa nestalo to, že sa presne nejaký priestor predá a urobiť sa tam fresh, tak to môže dosiahnuť tým, že naväzuješ projekt za projektom, čo vlastne je podmienkou, že nesmie zmeniť účel. Hej. Čiže to je akýsi best practice toho, ako to udržať na dlhé roky. Ale na druhú stranu to ekonomické hľadisko je vždy ťažké. Napríklad, keď ideš urobiť sídliskové centra, tam neexistuje asi možnosť, lebo presne s tým sa teraz trošku boríme, že ako napríklad tie košické výmenky. Niekto by chcel to ako keby ekonomicky prenajímať a podobne, ale na to nie je možnosť. Proste tá komunitná práca nikdy nebude nejak... Keď to chceš podporovať, tak to nemôže na seba zarábať, pretože ten nájom tam nemôže byť 100 eur za hodinu a podobne. Hej. Takže preto je ten kľúč vždy taký, že tá zriadovaná kultúra je do istej miery dotovaná. A isté projekty môžeš dotovať a z iných môžeš ako keby priniesť aj nejaký zárobok. Prenajom skály a podobne. Hej. Čiže prenajímaš niečo, čím dotuješ inú činnosť, ktorá má ako keby ten vyšší umelecký prínos alebo že niečo buduješ dlhodobo. Hej. Takže tak. Čiže návod je ideálny projekt za projektom, čo ti vlastne udržuje dlhodobo ten účel, čo ťa nutí nezmeniť. Nezmeniť ten obsah, čo tam máš. Dobre, vy tie projekty, z akých grantových schém vlastne pochádzajú tie projekty? Sú to nejaké veľké grantové schémy, alebo je to... Čo sú to za projekty? Sú to, je to nejaká súkromná sféra, alebo sa to prepája? To je to, o čom hovorila Barbora, a Košice si vytvorili vlastne Creative Industry Košice, ktoré ako keby zastrešujú dlhodobú strategickú víziu, pričom si určili, že prioritou je kreatívny priemysel a vlastne Creative Industry Košice dlhodobo pracuje s víziou. No, v podstate sú tvorcovia kultúrnej stratégie a ďalších stratégií, do ktorých zapájajú vlastne aj iné odvetvia a tvoria práve ten networking. Postupom rokov sa začína diať to, že vstupuje do projektu aj súkromný sektor a začína dotovať kultúru. Čiže ako keby ten jeden úspech naväzuje na druhý. A to je, ale to je to, čo hovoril Martin a ďalší, postupnými krokmi. Hej. Čiže postupnými krokmi sa to pretvára. Hej. Košice boli mesto oceliarov. Hej. Teraz sa dá do istej miery povedať, že sa to trošku mení, že začína to mesto byť fakt, že kultúrne. Veľa ľudí pracuje v kultúre, čo je úplne že bomba. Hej. A za relatívne veľmi slušné peniaze. Takže postupnými krokmi sa to mení a mení a mení. Do toho tým, že prišli na to, že OK, aj tá kultúra sa nejak vyvíja, dala sa cieľ, že chcú byť UNESCO City of Creative Media Arts. Mm-hmm. Získalo sa to, podporila sa ďalšia spolupráca s Technickou univerzitou a podobne. Teraz vlastne to bola kandidatúra na zelené mesto. Aj keď bola neúspešná, toto je dôležité povedať, nie každý neúspech je svojím spôsobom neúspechom. Zaplatili sa peniaze, z ktorých vzniklo kopec štúdií, na základe ktorých sa a žiadal nové granty, boli tam štúdie uhlíkovej stopy a podobne ďalšie. A z tých peňazí sa vlastne žiadali nové grantové schémy, ktoré už boli úspešné. Hej. Čiže ako keby to sa treba naučiť, že proste treba brať výzvy, ale na to je to vždy ambícia líder. Hej. Že naozaj tam sú tam to kreatívne industrie veľkým ťahuňom týchto grantov, týchto nových vízií. Oni to pak, že do veľkej miery prepájajú. No, to je tá vízia, čo by presne pomohla PKO. PKO má svoju úlohu, ale musí tam byť niekto, kto to prepája. Hej? A na to naozaj musíš nájsť lídrov, ale to je dlhodobý proces pospájať tých ľudí, nájsť ich, tiež je tam fluktuácia ľudí. Čiže toto je ako keby ideálny scenár, ako prepájať kultúru s biznis sektorom. Hej? Mne to niekedy príde, že sme taký papierový štát, lebo ja som vlastne bol pri tvorbe stratégie kultúry a kreatívneho priemyslu 2030 a bol som v dvoch takých komisiách, jedna o financovaní kultúry a druhá o dáta v kultúre, ale presne tá vec, tá participácia vlastne súkromného sektora mi tam chýba. No a potom príde nejaký útvar za hodnoty za peniaze a ten povie, že Slovensko je na tom zle, pretože len 15% vlastne zdrojov prichádza ako keby zo súkromného sektora.
Len mne tam potom vlastne chýba ako keby celkovo ten zmysel, že ak ja neinvestujem do toho, ak fakt nerozbehnem niečo, hej, tak vlastne ja nenaviažem tie ďalšie zdroje na to. Hej, tie súkromné zdroje, ktoré vlastne oni vlastne tie súkromné zdroje same neprídu. A ja som vlastne presadzoval práve v tej komisii týkajúcej sa financovania, aby sa vlastne konečne otvorila debata povedzme o financovanie kultúry trošku iné. My sme tam boli až za 2% HDP a podobné veci, ale to je naozaj sci-fi v našich podmienkach. Ale napríklad chceli sme vlastne zákon o sponzoringu, ktorý by povedzme kultúre veľmi významne pomohol, a chceli sme aj niečo ako priame odpisy. Hej, že tam sa potom zdvihla jedna pani z ministerstva a tá nám povedala vlastne takú akože tajnú informáciu, ktorú teraz tu verejne prezradím, že vlastne taký zákon v šuflíku už majú, ale že žiadna z tých vlád, ktoré tu boli, vlastne nebola ochotná ísť do toho, pretože oni sa veľmi, veľmi silne obávali vlastne výpadku zo štátneho rozpočtu, že by sa vlastne obchodovalo s tými zdrojmi, a že vlastne mne to prišlo fakt smiešné, pretože tam sa dajú jednoducho vytvoriť nejaké limity. Barbora vie Prešov a vie, povedzme, PKO naviazať tak ako Košice zdroje zo súkromnej sféry a máš ty dosah na nejaké takéto zdroje zo súkromnej sféry? Neviem, či vie, ale verím, že áno. Ja konkrétne, teda ja si rada dávam nejaké také, že ciele na rok, že čo chceme, aby tento rok sa nejakým spôsobom posunulo. A taký bič na samú seba, ja chcem tento rok, teda už sa to aj začalo, začať komunikovať s prešovskými firmami. Ale teda ja viem zo svojej nejakej bývalého života, kedy sme rejzovali 150-tisícový budžet ročne z súkromných sektorov, že toto nie je beh na krátku trať, toto sú dlhodobé vzťahy, toto sú obedy, toto sú kávy. Toto je čas, ktorý potrebuješ investovať, aby ten partner z biznis sektoru jednak uveril v teba ako osobu, jednak videl nejaké reálne výsledky a jednak rozhodol sa, že áno, práve ty si ten, kde ja nejaké svoje voľné peniaze chcem dať. Prešov je možno špecificky tým, že veľmi veľa firiem, ktoré majú zdroje, sú zamerané na export. Pre nich nejaká vizibilita v rámci prešovského prostredia nemá hodnotu. Čo má hodnotu je vizibilita v zmysle noví zamestnanci a personál. Ale to, čo je napríklad v Bratislave, čo sme my veľmi silno cítili v tom mojom predchádzajúcom zamestnaní, že tie firmy chcú byť videné a chcú byť napríklad videné na školách, lebo už tých študentov si chcú ťahať a tak ďalej, tak toto v Prešove ja zatiaľ nevidím. A o to viac je podľa mňa dôležitá tá dlhodobá snaha o vytvorenie partnerstiev, ktoré budú prinášať aj nejaké zdroje. Veľmi konkrétne mali sme Dni mesta Prešov, generálny partner Pivovar Šariš. Tá spolupráca ale nebola založená na nejakej finančnom toku smerom od nich k nám, ale bola zameraná na tom, že postavili zázemie, dodali inventár, čiže v nepeňažnom nejakom meritku to bola ako hodnota, ktorú my sme o to menej sme my museli investovať. Čiže takéto partnerstvá vznikajú, už máme za sebou aj nejaké také prvé, že tisícka sem, tisícka tam, ale dlhodobo strategicky potrebujeme nadviazať na partnerov, ktorí napríklad, poviem konkrétne, vianočné trhy. Osvedčil sa svetelný park, v zmysle park, kde sú nejaké svetelné inštalácie. Deti to majú rady, je to pekné, je to akože atraktívne. Máme v Prešove niekoľko firiem, ktoré robia tieto osvetlenia. A tu je otázka, či toto nie je priestor pre mesto Prešov nadviazať spoluprácu s niektorou z týchto firiem, ktoré by možno tento park dokázali každým rokom zastrešiť, obnoviť, oživiť o nejaké nové veci. Čiže tie partnerstvá sú podľa mňa veľmi individuálna vec, že každej firme sadne niečo iné, nejaká iná debata, akou formou spolupracovať. A nie je to vždy o peniazoch hneď a je to beh na dlhú trať. Veľmi osobné, individuálne, založené na konkrétnych ľuďoch, ktorí si musia porozumieť. V zahraničí vlastne v úspešných firmách je úplne bežné, že je tam v rámci akési sociálnej zodpovednosti alebo teda
nejakého sociálneho balíka, že vlastne istý benefit pre zamestnancov, že povedzme majú vstupy do múzeí, galerii alebo do kultúrnych inštitúcií zdarma, tí zamestnanci tej firmy. A tá firma vlastne zaplatí nejaký budget na začiatku roka tej konkrétnej organizácii a vlastne takýmto spôsobom vlastne sa tie peniaze dostanú do tej firmy a keďže sú tam vlastne dlhodobé ako keby zmluvy, tak ten riaditeľ tej inštitúcie vie presne, s čím môže rátať. Čiže aj to rozpočtovanie, aj tie ďalšie aktivity sú vlastne jednoduchšie a keď má zopár takýchto firiem v regióne, no, tak to vie celkom pekne vykryť. Bude toto niekedy možné na Slovensku? Ja verím, že áno, my s jednou konkrétnou firmou nebudem menovať, už rozprávame o nejakom takomto modeli, že nejaký promokód za rok, ktorý vedia využiť zamestnanci a tak ďalej. Tu je ale otázka, že tak ako vyspelosť v kultúre, proste vyspelosť v tých firmách, ako dnes prešovské firmy, česť výnimkám, nie sú z môjho pohľadu dostatočne nastavené tak, že zaujímam sa o nejaký well-being zamestnanca. A toto je podľa mňa tiež len niečo, čo musí prísť časom. Ja mám teda vo firmách, ktoré evidujem bližšie, sú to firmy výrobné, strojárske, zamestnanie sa pipne, odpipne a zamestnávateľ to proste viacej nerieši. Samozrejme sú výnimky, ale myslím si, že sme ešte nedozreli na tú takú vyspelosť zamestnávateľov, kedy investujú do zamestnancov a takýmto spôsobom, že teda snažia sa im vytvoriť lepšie podmienky pre ich kultúrne vyžitie. Dobre, priateľe, tak pomaly sa blížime k záveru našej diskusie. Takže na záver v tomto našom formáte vlastne každý z pozvaných hostí má takú možnosť vlastne zhodnotiť to, čo bol súčasťou, teda tú diskusiu. Či si myslíš, že tá diskusia bola plodná, čo priniesla, nepriniesla a kam sa pohneme vlastne v najbližšom čase. Matúš, máš mikrofón, tak môžeš začať. Tak každá diskusia má zmysel. Minimálne, že som spoznal pána architekta, ktorého som nepoznal doteraz. Mimo ostatných diskusí, s ktorými sa už poznáme, tých diskusí treba robiť naozaj veľa. Ale mimo diskusí, moje prianie je keby, lebo aj my sme tu len do 10-12 ľudí, neviem koľko nás tu je, bolo by fajn, keby sa zbierali dáta, keby sa prešlo pýtať ľudí, čo chcú. Hej, lebo my sme už nejako každý formovaný, aj deformovaný tým, že pracujeme v kultúre. Čiže my by sme sa mali pýtať ľudí, čo chcú na sídlisku, ako chcú verejný priestor, čo chcú mať v skále napríklad. To by bol ideálny mať zozbierané dáta a na základe toho robiť. Čiže to, keď sa pýtaš, čo by sme mohli robiť, ideálny scénar, zbierať dáta od ľudí a pýtať sa ich na to, čo by chceli. A podľa toho formovať kultúru. Výborne, to bolo super. Maťo? Hej, tiež sa mi to páčilo, ale zaujalo ma to, jak si povedal, že kam pôjdeme. Alebo tak, ja určite na WC treba mi, vlastne ma zaujalo, že vlastne ja, kam ďalej pôjdeme, tak ja určite mám smer, mám daný. Hej, áno, je v tom chaos, samozrejme, je to logika. Tie veci sa nerobia, keby, nemá to tú tradíciu, nemá to ten postupný vývoj, čiže samozrejme, ale myslím si, že to ide OK. Proste každý, to Prešov vôbec nie je na tom, Prešov vôbec na tom nie je tak špatne, ako iné mesta. Absolútne. Aj tým súkromným priestorom teraz, keď to PKO sa vlastne začína keby viac otvárať, lebo presne to bolo pekne povedané, že tá generačná výmena tých ľudí, ono tomu dosť helfne, že ono to tak, ono si to tak postupne keby začne žiť iným životom. A vôbec na tom nie sme špatne, je to úplne OK, tá štartovacia čiara je teda furt jakoby otvorená. Len problém je ten, že akurát tá generácia tých ľudí sa dostáva, akoby už im ťaha všetkým na 40 a viac. A teraz bude prúser, že vlastne co akoby to má nahradiť. Hej. Lebo keď to prebudovanie toho mesta bude trvať 20 rokov, tak budeme 60-tníci. Zatliskáme si slavnostne na námestí. Konečne sa nám to podarilo, to je krásne. A vlastne my vôbec netušíme, čo tá generácia po nás, aké by s tým bude robiť. Hej.
Čiže to bude nejaký tá ďalšia vec. Že my sme ešte sa nedostali tam, kde chceme sa dostať, což by mohol byť ten pracovný čas nášho života, že si to odpracujeme. Ale otázka je, či nás to 60-ka ešte bude trápiť, že kam to pôjde ďalej. Či nebudeme voliť nejaké sociálne alternatívy a už nám to bude jedno, už nám pôjde len o výšku dôchodku. Nám totiž nehrozí dôchodok, hej. Čiže vlastne my už túto možnosť už nebudeme, hej. Čiže nás to jakoby bude baviť pri tej práci v pohode. Len čo bude tá generácia po nás, hej. Že my sme vyrastli v inom systéme, tak si máme to inak nastavené v hlave a baví nás tá vec a vieme, že OK. Ale či tá mladšia generácia to pochopí tak, že sa musia akéby obetovať, je silné slovo, ale že musíš sa tomu odovzdať akéby viac. Čiže bez tej ekonomickej nejakej odmeny. Hej. Či proste sa nerozhodnú nastúpiť na vlak, vystúpia v Zurichu a budú tam žiť. Hej. Čiže to je zase ten iný prúser. No. Že kto príde po nás, hej, to je... Marek, takže čo, budeš zbierať dáta na Sekčove a budeš sa pýtať ľudí, že teda čo chcete v kultúrnom centre? Ja to pojmem trošku inak, to záverečné kolo. V zásade myslím si, že ako kľúčové je tá kooperácia naprieč nejakým názorovým spektrom, tak to nazvem, pretože my tu v tejto našej takmer už na okraji západnej civilizácie máme takú vlastnosť, že vytvárame také klany a prekonávať tieto klany je kľúčová vec, si myslím, z hľadiska rozvoja čohokoľvek, vrátania kultúry. Je potrebné takéto diskusie organizovať, možno, že spoločne, možno, že v partnerstvách naprieč tým spektrom. Ja určite budem nejakým spôsobom napomocný, alebo mohli by sme tú ďalšiu zorganizovať nejakými spoločnými silami. Druhá vec, čo chcem povedať, je, že druhá naša vlastnosť je, že strašne negatívne rozprávame o našom meste vo všeobecnosti. Hej, že človek príde niekde zvonku a príde tu, no tak počúvam všade, že no, tak to je Džúra, ten Prešov, hej, že strašne negatívne vnímame to naše vlastné, to, čo máme tu. Mali by sme pekne rozprávať v našom meste, pretože je tu podľa môjho názoru akože vyššia kvalita života, než kdekoľvek inde, kde som bol. A to som bol ako v rámci Slovenska, že Poprad, Bystrica, Bratislava a Košice v podstate každý deň. Takže ja si myslím, že Prešov má ten potenciál a tento potenciál treba umocniť ľuďmi, ktorí uvažujú o tom, že by sa mohli vrátiť. Hej, že nejak systematicky sa snažiť sieťovať v rámci ľudí, ktorí sú tu, ale aj s tými, ktorí môžu tu byť. Čiže navratilci podľa mňa majú akože veľký potenciál pre Prešov. Prešovčania sú takí lokal patrioti, ja som pôjde z Popradu. Takže mám pocit, že je tam niečo veľmi silné, čo ich spája s týmto mestom. A to treba nejakým spôsobom zúžitkovať. Takže možno tieto dve veci, keby som mal povedať ako tak skratke. Amo, čiže ty si sa vrátil z Prahy, tak teraz povedz, že teda... Áno, ostávaš tu, či pôjdeš nazad do Prahy? Myslím, že ten september celkom zaváži. A ja verím, že bude ten september prekvapivý a dobrý. Chcel by som len k tomu, že kam Prešov spie, no keď budú takto mladí o tom diskutovať a robiť a neplakať a netváriť sa, že vlastne niekto iný za to mal za nich spraviť, tak dobre. Tak myslím, že smeruje správnym smerom. Znova aj my budeme s časom opotrebovaní a je pravda, že kto príde po nás a ja som asi jediný z mojej generácie architektov, ktorí sa tu vrátili a je tu pomerne veľké zázemie architektov rodičov, asi 120 ich nás tu je. A teda je to cítiť, čiže to by sme mali nejakým spôsobom rozobrať aj v nejakej komunite architektov, komunite iných kreatívcov, že čo po nás bude. Je tu ešte stále nejaká stále dopyt po tejto kultúre alebo proste po tejto forme tvorby lepšieho mesta. Ale je pravda, že sme na tým nejak akože zabudli na to. Čiže spejme dobre, ale čo bude po nás je veľká otázka. Ja myslím si, že
znova, keď budeme úspešní v našich, na našich ambíciách, tak dá to nejaký input ďalším ľuďom, ktorí možno že vajatajú medzi tým, či ostať tým predraženým v Bratislave, alebo ja neviem, v Prahe, kde pozná len svoj lokál a nikoho. Praha je fajn, ale stále to je len nejaké cudzie mesto, ktoré možno že je dobré na turizmus, ale neviem, či až na celý život. Asi tak by som zakonul. Praha je podobné jak Prešov, len pár rozdiel, pár písmen. Jeden hrad. Ďakujeme. Posledné slovo v tejto diskusii bude mať žena. Tak by to malo byť, nie? Aj v manželstva to tak býva, že žena vždycky na konci povie, že a tak to bude. Barbora, kam to celé speje? Je táto diskusia o kultúre v tomto meste, kam kráča kultúra? K niečomu? Určite je. A zároveň, keď nás tu takto počúvam, že ono je veľmi jednoduché diskutovať v kruhu ľudí, ktorí v princípe si myslia do veľkej miery to isté. A teraz, keď to takto nás počúvam, ja si vlastne uvedomujem, že ten proces a prerod, ja sa vrátim k PKO, ktorý my zažívame, je ťažký, ale asi to je to, čo sa musí udiať, aby sme sa spoločne nejaká taká nevyhnutná masa ľudí posunuli vpred. A tí ľudia, teda moji kolegovia, sú úžasní. Napriek tomu, že možno trošku ináč vidíme nejaký ten zmysel alebo to, kde máme ísť. Sú to úžasní, šikovní ľudia, teda keď to premostím na Prešovčanov, tak úžasní, šikovní ľudia, len asi tá schopnosť sa počúvať a dokázať si niečo predstaviť, čo sme nezažili, a dokázať veriť v to, že ideme dobrým smerom a robíme maximum preto, aby sme sa pohli a nemusí každý súhlasiť so všetkým, ale je to stále v pohode, tak asi to je to, čo je strašne potrebné, aby sme sa ako Prešov dokázali posunúť ten krok vpred. Čiže diskusie je super. Za mňa by bolo akože veľmi fajn tu mať také rôznorodejšie spektrum názorov a takto, keď nás počúvam, tak beriem, že ten prerod generačný je to, čo je strašne potrebné, aby sme zvládli v Prešove a zároveň, aby sme ho zvládli tak, že keď my budeme tá staršia generácia, tak tým mladším sa dá ten priestor a tí mladší budú tak prirodzene ako keby vtiahnutý do toho procesu života kultúry v našom meste. Neviem, či myšlienka hodná záveru, ale mi to vychádza z tejto debaty. Barbora, lepšie by som to nebol povedal. Takže priatelia, ja vám ďakujem za vašu účasť v dnešnej diskusii Kam kráča kultúra v meste Prešov. Dnes tu s nami boli Barbora Rusiňáková. Ďakujem. Ďakujeme. Matúš Bínc, Marek Hrubčo, Martin Višňovský a Adam Acejko. Pekný večer, Ivan Baláš Kráľ, a možno sa uvidíme pri ďalšej diskusii. Majte sa pekne.